Praha známa starobilými domami i historickými pamiatkami. Nevideli ich stavať ani otcovia našich otcov. Ale všetky, staré i tie mladšie, potrebujú začas opravu. Pred slávnymi spartakiádnymi dňami sa celá Praha obliekala do nového rúcha. Cesta za krásou nášho hlavného mesta nepoznala prekážok ani vo výškach. Tomu sa hovorí generálny poriadok. Miliónové mesto privítalo milión svojich hostí v plnej nádhere. Prúd 10 000 ponáhľal sa takto deň čo deň na Strahovský štadión. Videli sme medzi nimi priateľov zo zahraničia i hostí zo všetkých kútov našej vlasti. Boli tu starí i mladí, veľkí i malí. Všetkých nadchla symfónia pôvabu, radosti a krásy. K najkrajším patrilo vystúpenie najmenších. Haló, jedem z polí, pomozte nám do stodoly. Žně jsme dnes už dokončili, teď bychom si zatančili. Tisíc divákov obdivovalo kúzelnú a očarujúcu rozprávku. Na Strahove naplno zaznel rytmus našej súčasnosti. ...456 cvičeniek nastúpilo na plochu Strahovského štadióna, aby predviedlo skladbu Za mier, priateľstvo a spoluprácu. Ladnosť, harmónia pohybu a dokonalé ovládanie kuželov uchvátili srdcia divákov. Slávne spartakiádne dni sa skončili. Cvičenci i návštevníci sa rozlúčili so Strahovom, s Prahou a odnášajú si nezabudnutelné spomienky z najväčšieho sviatku našej telovýchovy.